No dneska si poskladáme počítač. Ja som sa tomuto venoval asi tak roku 2018, keď som si vlastne doskladal aj môj počítač, ktorý môžete vidieť v tomto videu. Budem skladať celkom taký už celkom budget PC, hej, do 1000 eur. Ak chcete videa, že budget PC do 800 eur, do 500 eur, tak samozrejme dajte like. No ale ešte predtým, než začnem skladať, tak dajte prosím vás odber, pretože 78,3% ľudí nemá u mňa prihlásený odber a bol by som veľmi rád, keby to číslo ide pod 50%. No poďme začať, že máme tu ALZU, hej. Ja začínam vždycky procesorom, keďže sa tomu už až tak nevenujem jak kedysi. To bude trochu zaujímavé pre mňa. Viem, že tam vznikli nejaké nové procesory. Ičo by som do i5-ky. Ako ja budem používať ALZU, hej. Samozrejme môžete si postaviť počítač z Bazošu, ako no neodporúčam to. Samozrejme to sa do toho vyzná a oplatí sa mu to tam riskovať, ako nech sa vám páči, akože ja som bol radšej zasadzom toho, že si postavím nový počítač. No nešiel by som úplne do toho najnovšieho soketu, išiel by som do soketu 1200, ktorý sa mi zdaže o triedu nikší. A zaujal ma tento procesor Intel Core i5-11400F. Je to vlastne 60-drový procesor, boost má na 4,4 GHz, to vám utiahne hry ako bez problémov. A vlastne je to F-ko, čiže bez integrovaného grafického čipu. Keďže my ten grafický integrovaný čip nepotrebujeme, to je vlastne integrovaná grafika v procesore. Keďže my to vlastne nepotrebujeme, keďže tam máme dávať normálnu grafiku. No dáme ho tam. Takže máme procesor, hej. Teraz by som išiel na základnú dosku. Nemôžem dať hociakú základnú dosku, hej. Musí to byť proste na ten istý socket, čo má procesor. Čiže musí to byť Intelovská doska, nemôže to byť vlastne doska vlastne na AMDčko AM4. Čiže vyberáme socket 1200, ako mala tá i5-ka. Ja preferujem značky MSI Asus a máme tu už nejaké dosky na výber. No buď tam dáte túto Asus, ja na toto som rozmýšľal, akože by to úplne pohode sedelo, ale vybral som tam túto. Sice je zatiaľ použité, ale určite to bude nepoužité niekde, len to tam asi teraz nie je naskladnené. Ale určite by som vybral túto dosku teraz. A je tam máte nejaké RGBčko, to je 160 eur, čo je pohode cena za dosku. ATX socket 1200, 4 sloty na rámky s maximálnou frekvenciou 4800 MHZ, formát ATX. Dávam ju tam, kúpiť použité, bohužiaľ no, nebolo na výber. Ďalšie, čo sem ideme dávať grafickú kartu. Rozumiem, tu už nabehla presne táto RTX 3060 Ventus 2x8 GB OC. Je to akože brutálna grafika, ako ja mám 1060 v počítači. Môj počítač už má akože už aj back svoj 4 roky. Dávam tam túto akože brutálna s frekvenciou 15000 MHZ. Nvidia. Akože moja najobľúbenejšia vlastne kombinácia Intel a Nvidia. Sám mám počítač AMDčko a viem, čo to robí, keďže moje AMDčko mi po 2 rokoch znížilo brutálne ten výkon. Maximálne GHz máme na procesore 4 a mám 3,6 maximálne, čiže preto tam nedávam AMDčko. No, takže zatiaľ máme budget, máme tu 3 komponenty a stojí to zatiaľ 633 eur a 94 centov. Ideme ďalej, ideme dávať rámky, keďže tu máme DDR4 až pre 4800 MHZ, dáme tam 16 GB RAM. A hneď ma zaujali tieto prvé, len s trošku vyššou frekvenciou, a to bola 3600 MHZ, presne tieto. Ako hej, je tam maximálna frekvencia, koľko tam bolo, 4800 MHZ, tak nejak, ale také rámky som bohužiaľ nenašiel. Čiže tam dávam tieto, akože sú v pohode, ja mám HyperX Fury 16 GB s frekvenciou 3200 MHZ. Ako samozrejme, keď chcete komp na strianie videa, tak samozrejme, tam budete dávať asi viac gigarámke, čiže by som tam dal ešte jedný tieto, čiže by som mal 32 gigarám a mal by som plné všetky 4 sloty. A keď sa ešte pýtate, prečo proste nedal som jednu 16-ku radšej, pretože dve 8-ky sú stále lepšie ako jedna 16-ka. To je jediný dôvod, čo na to môžem povedať, je to proste lepšie. Ďalej, čo nám tam chýba, je vlastne napájanie celého toho počítača a to je vlastne zdroj. Tomuto počítaču bude bohate stačiť zdroj 550 W, tak som vybral Euga Supernova Gold. To znamená, že Gold, že má účinnosť až 90%, čo je na 1000 eurovú zostavu veľmi dobre. Treba si ale pri tom vybere zdroja spočítať všetky tie vaty toho, že tu je 65 W pre procesor a na grafike som to nenašiel, koľko odoberá, ale písali tam, že by mala to stačiť minimálne 550 W zdroj, čiže by to malo úplne bohate stačiť. No ideme ďalej, dáme tam nejaké HDDčko, ja tam dávam 2 TB už, lebo ja si myslím, že terabajt už je málo v dnešnej dobe, čo tie hry už majú akože koľko gigabajtov, tam by som tam dal 2TB HDDčko. Samozrejme na systém pôjde aj SSDčko, ale k tomu sa nedostaneme. A ešte SSDčko M2-kové Samsung. Tiež moja obľúbená značka, dávam to tam. Taktiež aj veľmi dobrá značka, dávam to tam. No, už sme na cene 879 eur. A to SSDčko je vlastne dobré na to, že tam vlastne môžete na to dať Windows a má rýchlosť zápisu až 3200 MB za sekundu, čo je brutálne a tak by sa vám mal systém aj rýchlejšie spustiť. Ešte nám tam chýba chladič na procesor, ten som zabudol tam dať.
Akože, hej, ono to má nejaký chladič, ten Intelovský, taký ten basic, ale pokiaľ tam chcete poriadny chladič na procesor, tak tam odporúčam dať, tento Arctic Freezer. Mali pasovania na náš socket, AM5 a na Intelovské 1200. Môže si zvoliť farbu, tiež podľa Casey, biely, čierno-červený, rúžový, no to rúžový tu zrovna není. Černý, ja to dám tento, ale sme na cene 932 euro. Ešte mám tá skriňa na PC, alebo PC case, dalo mi tu chladiče. Tu si môžete vybrať herné, mini, odlučnené, podľa vás, aké chcete. Len doska je ATX-ková, čiže vyberáte tak, aby sa tam vlastne zmestilo. Napríklad táto nevyzerá zle, dám tu. A sme na cene 994 eur a 34 centov. Tu je otázne, či to už chcete skladať vy, alebo a nech vám to postaví Alza. Toto si ešte pridáte, chcem dostať počítač a Alza vám ho vlastne postava. Ináč kedy to stalo len tak, že kedy to stalo za 12 centov to zostavenie, 1 korunu to stalo, a keď som si ja skladal počítač, tak to stalo cca 16 eur tedy sa mi zdá. No a keď už toto je už cez váš limit, tak si môžete napríklad na miesto 2TB pevného disku dať 1TB a mali by ste to mať zhruba do tej ceny. No a to by bolo vlastne všetko z tohto videjka. Ak sa videjko páčilo, nezabudnite dať like, podporte ma odberom samozrejme, budem môcť zrať 78,3% ma neodoberá, že tam klikni ten odber, daj tam like na video. Ak by si chcel nejaké ďalšie zostaviť, dajme tomu do 1500 eur, do 800 eur, do 500 eur, tak daj ten like a ak tu bude väčší počet lajkov, niečo také nás natočím. Ďakujem pekne a čaute.